Čaute ľudia, moje meno je Hamad a ja vás vítam pri už druhom tutoriáli. Tentokrát je tutoriál, ako si stiahnuť z YouTube video. Ale prosím, nepoužívajte to na kopírovanie, lebo tak sa kopírujú väčšinou videa, väčšinou veľa ľudí čo robí. Tak poprvé, čo si spravíme? Tak zapneme si tam prehliadač, aký máte Google, Mozilla, blablabla. Mám Google, dám YouTube a tam si nájdem nejaké video. Pred 7 rokmi. Ok, celé mi to laguje. Ok, tak spravíme toto. Čakaj. Toto si proste okopírujeme buď takto, alebo Ctrl A C. Dáme si takto, YouTube, tu MP4. Link máte v popisku na toto. Teraz si len toto dáte. A to na to máte. Tak my si to dáme stiahovať. I keď to je hudba, no ale sú tam aspoň obrázky. Aspoň tak vám to ukážem. Ok, ja urobím strich, kým sa to stiahne. Ok, je to. A teraz si to už len pustíme. Čakaj. A co tu máme? Ale ja sa trocha bojím, ja som sa trocha bál na začiatku tohoto videa, lebo to som ja len tak našiel a proste ja som sa bál, že proste tam niečo strašidelné, že proste niečo vyskočí. Ale kašľať sa do toho. V roku 2008. Ok, ale teraz, jak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment a čaute.